Šach patrí k najpopulárnejším doskovým hrám. Je vhodný aj pre deti, aj dospelých. Jedna vec je ale poznať pravidlá a druhá vedieť ho hrať. To vás naučí iba tréning. Ako to na tréningu vyzerá, sme zisťovali priamo v Bratislavskej šachovej akadémii. Šach patrí medzi najstaršie spoločenské hry, kde má svoju významnú rolu stratégia a predvídavosť. Jeho korene siahajú do 6. storočia nášho letopočtu. Predpokladá sa, že ide o prvú stolovú ťahovú hru, ktorá však prežila až do súčasnosti. V Bratislave pomáha hľadať a rozvíjať talent Bratislavská šachová akadémia. Šach je určený pre všetkých, kto sa chce trošku akože zapojiť nejaké mozgové závity. Nie je to obmedzené ani vek, ani nejakým pohlavím, takže kdokoľvek, kto má záujem si to vyskúšať, tak minimálne je vítaný. My sme aj s kamerou navštívili jeden z tréningov najmladšej vekovej kategórie. Napriek tomu nádejní šachisti presne vedeli, čím je pre nich hra iná ako všetky ostatné. Mňa baví, že to je taká inteligentná hra. Ako ti to zatiaľ ide? No mne to ide celkom dobre, lenže ja som troška rýchlejší hráč. Čo je na tom zábava? Ako sa pohybujú figurky, ako sa vybíjajú a tak. Je to zaujímavá hra a podporuje myslenie. Vedel si hrať šach aj predtým? Áno, vedel. Táto ma učil. A tu si sa teda naučil čo? V čom si sa zdokonalil? Naučil som sa vyhrávať nad inými supermi a naučil som sa nové ťahy. Najdôležitejšie je asi nejaké takéto sústredenie, čo samozrejme menšie deti majú s tou koncentráciou, poviem, že ťažkosti, ale vlastne aj tu vďaka tomu sa to naučia, môže im to pomôcť v škole. No a u tých väčších a dospelejších, tak oni už to vnímajú možno ako taký šport, idú na tie všelijaké súťaže a takisto je to aj nejaká forma socializácie. O šach je veľký záujem. Bratislavská šachová akadémia má aktuálne 15 trénerov a viac ako 250 detí, pričom ich počet neustále narastá. Približne 100 z nich sú Ružinovčania, ktorí navštevujú najväčší šachový klub na Slovensku. Na pôde sídla Bratislavskej šachovej akadémie v Ružinove sa hráči stretávajú každý utorok. Pre TVR Veronika Vasilková.